Najprv sme si mysleli, že to bude jediná kniha, ale dostala taký úspech, že sme sa rozhodli pre ďalšiu sériu. Kvety Bani sa volá. Je to kniha o stredoslovenskej Banskej oblasti a zahŕňa jedny z tých najdôležitejších minerálov Slovenska, aj najkrajších. A svojím spôsobom je to momentálne, si myslíme, aj ostatní autori, že je to momentálne doteraz najkrajšia kniha o mineráloch, čo na Slovensku vyšla. Výborne. A ty si teda fotografoval všetky tieto fotky? Nie, ja som fotografoval väčšinu, ale sú tam ešte doplňujúce veľmi pekné fotografie od spoluautora Ľuboša Hrdloviča, ktorý fotí veľmi kvalitné fotky zase v oblasti mikroskopie, čiže on mikroskopom dofocoval a my sa tak vlastne doplňame. Tam, kde už moje približenie nezvláda, tak tam to doplní on. Uh-huh. Patríš teda medzi elitných fotografov minerálov. Je takýchto fotografov minerálov na svete niekoľko, alebo si sám, alebo... Nie, takýchto fotografov poznám zhruba okolo 20 a popri nich ešte poznám ďalších ľudí, ktorí by v podstate mohli byť fotografi. Ich výsledky sú veľmi dobré, keby sa tomu venovali naplno, ale nás, čo fotíme minerály profesionálne, poznám zhruba 20. Jasné. Takže na svete vás je fakt málo. Áno. A ako zberatelia máte aj nejaké hromadné výstavy alebo niečo? Alebo to sa nikdy takto nechodí na nejaké hromadné podujatia, výstavy minerálov prezentovať, chváliť sa svojimi úlovkami? V podstate skôr, čo je relatívne bežné, niektoré prestížne časopisy mineralogické vydávajú po dôležitých mineralogických výstavách reportáže a tam sa viacerí ako fotografi podielame, že vlastne z tých výstav už potom do reportáží prinášame svoje vlastné fotografie, ktoré sme tam uskutočnili. Jasné, rozumiem. Ty si nám tu prišiel aj ukázať, doniesol si nám nejaké kúsky zo svojej výstavy, alebo zo svojej zbierky, respektíve. Áno, jeden kameň není z mojej zbierky, ostatné sú. Tak. A ktoré teda to není? Opál mám požičaný na prípravu do ďalšej knihy, ktorú robíme. Uh-huh. Je to veľmi pekný opál z Dubníka. Jeden z najkrajších, čo sa v Dubníku našiel v surovom stave. Áno, to je slovenský opál. Uh-huh. A tento sa bude nejak ďalej opracovávať, alebo to už takto ostane? On je jednak už publikovaný v jednej knihe o mineráloch v Čechách a Slovensku z roku 2008 a bola by to veľká škoda. Navyše on je veľmi pekný v jeho pôvodnej forme, ak je zapracovaný do materskej horniny a navyše je tam strašne veľa prasklín, takže jeho spracovanie by znamenalo výroba alebo vytvorenie mnoho maličkých drahokamových opálov a vybrúsených opálov, takže v tejto forme je asi najhodnotnejší z toho zberateľského pohľadu. Takže keď držíš v ruke teraz tento opál, koľko sa odhaduje jeho hodnota, jeho cena? K čomu by sa dala prirovnať? Jeho hodnota by sa určite dala prirovnať k hodnote luxusnej limuzíny. A s tým by som ešte chcel zdôrazniť to, že luxusná limuzína sa vždy dá vyrobiť a nahradiť, kdežto tento opál je unikátny sám o sebe, čiže hypoteticky jeho skutočná hodnota z hľadiska, čo sa našlo v prírode, by bola ešte vyššia. Uh-huh. Wow. Tak ako vášnivý zberateľ krameňov, predpokladám, si nám doniesol ďalšie kramene. Áno. Doniesol som na ukážku 2 chalcedóny z východného Slovenska, z Byšty. Ametist, áno. Okay. Ametist zo Šťavnice. Áno. Ametist z Namíbie. Wow. A zelený kremeň s inklúziami Hedenbergitu z ostrova Serifos z Grécka. Wow. Ako sú to nádherné kúsky? Ja som nevedel, že máme na Slovensku takto krásne ametisty. Ktorý je najvzácnejší?